Som Matúš Čák Trenčiansky, známy aj ako pán Váhu a Tatier. Môj život bol plný bojov a politických intríg. Pochádzal som z uhorského šľachtického rodu Čákovcov, ktorý vlastnil mnohé panstvá na území dnešného Slovenska, najmä v okolí Trenčína. Viedol som uhorskú ľahkú jazdu na Moravskom poli proti českému kráľovi Přemyslovi Otakarovi. Na čele vojska Ondreja III. Som dobil Bratislavu a stal sa bratislavským županom. Avšak neskôr som sa vzdialil od kráľovej politiky a usadil sa na svojom panstve v Trenčíne, kde som sa stal nezávislým vládcom. Môj vplyv siahal od Spiša až po Záhorie. Ovládal som 14 žúp a vlastnil viac než 50 hradov. Zriadil som si vlastný dvor na Trenčianskom hrade a pôsobil som ako samostatný panovník. Hoci som bol oficiálne pozbavený funkcií, moja moc zostala neohrozená. Spojil som sa s rakúskym vojvodom Friedrichom Habsburským a odrazil vojsko Jána Luxemburského. Po smrti môjho jediného syna Matúša som si za nástupcu vybral Štefana Čecha zo Šternberkovcov. Až do svojej prirodzenej smrti som vládol nezávisle a neobmedzene na svojich majetkoch.